Som si istá, že takmer každý z nás sa už aspoň raz snažil vygoogliť riešenie, ako schudnúť rýchlo a bez cvičenia. Napriek tomu, že to nie je môj momentálny cieľ, na internete je dostupných milión riešení, ako toho vôbec dosiahnuť. No a pre mňa najprekvapivejším a aj najzaujímavejším riešením je jablčný ocot, aka Apple Cider Vinegar. Na YouTube nájdete milión videí ohľadom toho, ľudia schudli nie malú váhu, no a okrem toho im to prinieslo rôzne iné benefity, takže som si povedala, že to musím vyskúšať aj ja. Keď to môže robiť Victoria's Secret modelky, tak to môže skúsiť aj Adri, no a veď posúďte sami. Chutí to ako voda s octom. Čím to asi bude? Ak chceš zistiť úplne všetky moje výsledky a ako som dopadla, či som sa nejak zmenila, či som schudla, či sa mi niečo zlepšilo, ako som sa potom cítila, tak vydrž až do konca tohto videa, kde nájdeš úplne všetko. Ahojte, ako ste sa asi dozvedeli z názvu tohto videa, dnes, respektíve tento týždeň, budem piť octovú vodu. Každé ráno. A vy sa na to pozriete spolu so mnou. Sama úprimne neviem, čo mám od tohto videa čakať, ale po minulom videu, v ktorom som vám teda ukázala, aké všetky benefity má len samotné pitie čistej vody a skutočné naozajstné dodržiavanie pitného režimu, to video sa stalo naozaj virálne. Teda podľa toho, ako si kategorizujete slovo virálne, ale na môj kanál a na moje samotné dosahy to bolo naozaj niečo skvelé a ja vám veľmi ďakujem. Ani mi tak nejde o čísla, ako skôr o to, koľko z vás mi písalo krásne správy, že naozaj teraz vďaka mne a vďaka tomu, že som video natočila, dodržiavate pitný režim, snažíte sa piť viac vody a že vy sami ste videli výsledky. Niektorí ste schudli, niektorí sa cítite lepšie, niektorým sa vám vyčistila pleť, máte viac energie a tak ďalej a tak ďalej. Takže toto ma spravilo o mnoho šťastnejšie než nejaké číslo na YouTube. Ja sa zo srandy pozriem. Teraz to video má... Adri Bouchard. Teraz toto video má 19 000 zhliadnutí a to nie je na mojom kanáli úplne bežné, takže ja vám za to ešte raz ďakujem. Ale späť k dnešnému videu. V tomto týždni budem teda piť každé ráno na lačno vodu s octom, respektíve s jablčným octom. Neviem, či je tu nejaký vedecký dôkaz toho, aké benefity to má, ale viem, že to jeden čas bol veľmi veľký trend, najmä v USA, ako youtuberky všetky točili I drank apple cider vinegar for a week, for a month, see the results a tak ďalej. Takže ja sama som celkom zvedavá, kam ma to dovedie, čo to spraví a budem vám priebežne robiť takú nejakú recenziu, ako sa cítim. A my ideme už rovno deň číslo 1 dať si náš Apple Cider Vinegar. Aby som teda povedala správne, je to jablčný ocot po slovensky, nie je to úplne normálny ocot. A ideme si ho dať. OK, ja som späť. Teraz som si dala dole vrchnú časť odevu a napadlo mi, že by som mohla spraviť aj nejaké fyzické výsledky, nielen tie psychické. Tu mi štekol body. A zase štekol body. A teda natáčam video, ako vyzerá moje telo predtým, aby sme vedeli potom tie výsledky nejakým spôsobom spraviť. Vidno to? Neviem, akože neviem, či mám trochu úplne napučiť. Neviem, čo sa stalo, dneska nie som nejaká nafúknutá, ale bežne bývam inak viac nafúknutá, aby ste vedeli. A teda takto momentálne vyzerám. No a ešte som si pre vás aj vygooglila, aké benefity môže mať takéto pitie jablčného octu. A to je napríklad, že môže znížiť levely cukru v krvi, takže pre diabetikov podľa mňa úplne skvelé. Tiež napríklad zabíja škodlivé baktérie. No a ako som vám na začiatku povedala, že neboli žiadne výskumy, tak prosím pekne, tuto čítam akurát výskum, že ľudia, ktorí si dávali jednu polievkovú lyžicu, teda 12 ml denne, schudli až 1,2 kg a tí, ktorí si dávali 2 lyžice denne, 30 ml, schudli až 1,7 kg. Takže boli nejaké vedecké skúmania, ktoré teda priniesli takéto skvelé výsledky. Pomáha zvieraciemu srdcu, alebo teda zdraviu zvieracieho srdca. Ja som také zviera, takže to pomôže môjmu zvieraciemu srdcu. Tiež môže pomôcť zdraviu vašej pleti, čiže úplne skvelé a celkom sa mi to
páči. Upozornenie, nikdy si nedávajte viac ako 30 ml denne, pretože to môže byť veľmi zlé. Neviem, čo mám očakávať. Chutí to ako voda s octom. Čím to asi bude? Prvý deň mám za sebou. A chutí to prekvapivo, ako voda s octom. Možno keby to bolo sladšie. Ďalší deň za mnou. A už neviem trošku na ten ďalší. Tak. Posledný deň. Mám taký pocit, že už som si na to pitie jablčného octu nejakým spôsobom zvykla. A mám pre vás aj niekoľko typov, ktoré môžete robiť. A to prvým typom, teda to, čo by ste nie, že mohli, pardon, ale to, čo by ste mali robiť, je, že si to zmiešate s vodou. Prosím, nerobte to, že by ste si dali normálne takto shot toho jablčného octu, pretože tým, ako je to veľmi kyslé, tak vám to môže spôsobiť naozaj nepríjemnosti, môže to napríklad zničiť sklovinu. A tiež to nie je dobré ani pre orgány, taká kyslosť. Odporúčam vám zmiešať si to naozaj s vodou, no a napríklad to piť slámkou, pretože práve tá slámka zabezpečí to, že sa vám to ako keby nemusí až tak veľmi dotknúť tých zubov a nemusí to tú sklovinu nejakým spôsobom oslabiť. Takže na to som prišla za tento týždeň, to je objav číslo 1. A napadlo mi, že by som vám mohla povedať aj to, ako ten jablčný ocot vlastne vzniká, aby sme vedeli, o čom tu vlastne celé video točíme. Takže vzniká to približne tak, nie som si teda úplne istá, ale pokiaľ viem, tak tie jablká sú vystavené droždiu, kde sa z cukru vlastne stane alkohol, teda fermentuje na alkohol. Potom by sa tam mali pridať nejaké baktérie, také niečo kvázi ako poznáte v jogurtoch, že tam máte prebiotika a probiotika. A tieto baktérie teda ďalej fermentujú ten alkohol a z toho sa potom stane ten kyslý nápoj, tá kyslá kyselina, čo vlastne tvorí celý základ jablčného octu. No a presne táto kyselina, ktorá sa v angličtine, ja som si to vygooglila, volá kyslá kyselina v preklade. To je to, čo spôsobuje taký ten úplne kyslý až zápach, ktorý cítite, respektíve ktorý máte v ústach počas toho pitia. Ani nie tak počas toho pitia, ako skôr potom. A tieto octy majú väčšinou 5-6% kyslosti. No a samotný tento jablčný ocot nemá až tak veľa vitamínov a minerálov, ale má aspoň trošku draslíka. A keď máte nejakú kvalitnejšiu značku, tak sú tam väčšinou pridávané aj nejaké aminokyseliny. A teraz ešte k nejakým mojim výsledkom, aby ste si aj vedeli predstaviť, aké zmeny to prinieslo, ako som sa cítila a či teda by ste to mali vyskúšať. Takže za mňa, áno, je to challenge, pretože nepijete čistú vodu, pijete tú vodu s octom a je to cítiť. Cítila som to hlavne ten prvý deň, ten bol asi najhorší, prvý, druhý, kedy som si na to ešte nevedela zvyknúť a bolo to taká neskutočná pachuť v ústach. Ale teraz už ten 4., 5., 6. dnes to už bolo úplne v pohode. Ako stále to trošku cítite, ale nie je to nič, čo by ste akože nevydržali. Čo sa týka mojej pleti, musím povedať, že mi príde, že sa mi fakt zlepšila a to stále nosím rúška. Ja som nemávala nejaké problémy s pleťou posledný rok, 2, naozaj skoro žiadne. Potom, čo som prišla z Ameriky, som mala pleť doslova ako detskú prdelku.
ale odkedy prišli rúška, korona a respirátory a všetko okolo toho, tak sa mi dosť často vytvárali nejakí kamaráti v tejto oblasti, tuto a ešte prípadne na brade a okolo nosa. Takže to ma naozaj trápilo a musím povedať, že je to síce len týždeň, ale fakt cítim, je normálne ako keby som to cítila, ale ja ako keby som to fakt cítila, že tie toxiny sa mi z tela nejakým spôsobom vyplavujú, takže to je úplne super. Čo sa týka mojej postavy, musím povedať, že tá sa naozaj kolísala, pretože ten prvý deň som bola sama prekvapená, ako som nebola nafúknutá napriek tomu, že som večerala asi tak o 10. večer, ten deň predtým, čiže som čakala, že už len prvý deň bude trošku horší, ale tá porovnávačka prvého a posledného dňa možno nie je až taká benefitujúca, alebo nevidíte tam až také výsledky. Cítim sa tak menej spuchnutá a cítim, že som aj taká menej zavodnená, čo je úplne super. Čo sa týka mojej váhy, verím, že by to mohlo pomôcť aj chudnutiu, ale ja som teda neschudla nič, pretože momentálne som v kalorickom surpluse, pretože sa snažím ešte nabrať nejaké svaly. Ale pre tých z vás, ktorí si teda držíte maintenance, alebo teda ktorí sa snažíte udržiavať svoje svaly, tak možno vám ten jablčný ocot pomôže vôbec k tomu vyplaviť nejakú vodu z tela a hlavne vám to môže pomôcť tak trošku s trávením a s tým celým spuchnutím. Takže ak to niekto vyskúšate, určite mi dajte vedieť, ako ste dopadli. Ale chudnutie je teda vždycky kalórie in versus kalórie out, čiže to sa nedá nejakým spôsobom porovnávať. Pokiaľ budete v surpluse, môžete piť aj celý liter jablčného octu a nepomôže vám to, ale určite mi to pomohlo aj s potlačením chuti na sladké, pretože to som fakt že cítila. No a toto by bolo odo mňa asi všetko pre dnešné video. Dúfam, že sa vám páčilo. Ďalšia challenge a ďalšia super výzva, ktorá mi ukázala, aké možné benefity má samotné zase pitie niečoho. A je to naozaj veľmi jednoduché, zabrie vám to ráno koľko? 30 sekúnd, kým to namiešate. Takže ja vám to určite odporúčam vyskúšať. No a ak to vyskúšate, dajte mi vedieť, ako ste dopadli. A my sa vidíme pri ďalšom videu. Majte sa krásne, majte pekný deň a pa pa.